Volám sa Jirku Žridoň, pochádzam z Brezna, z Banskobystického regiónu, kde som vo svojich 19 rokoch pomohol Janovi Luntárovi vyhrať župné voľby a vyhnať Kotlebovcov z nášho regiónu. Podarilo sa to vďaka tomu, že sme sa dokázali spojiť ako mladí, angažovaní a odhodlaní ľudia naprieč celým regiónom. A od toho momentu som presvedčený o tom, že po celom Slovensku sa ukrýva veľké množstvo mladých a angažovaných ľudí, ktorí svoju krajinu milujú a chcú zmeniť k lepšiemu. Verím, že keď sa všetci spojíme, dokážeme z našej krajiny robiť naozaj lepšie miesto pre všetkých. Keď sa pozerám na súčasných politikov, veľmi ma hnevá to, že sú tam už príliš dlho, sú oťažení rôznymi kauzami, rôznymi zákulisnými dohodami a častokrát siahajú k populizmu len, aby udržali samých seba pri moci a len, aby si ukojili svoje vlastné ega. Toto je niečo, čo ako mladý človek odmietam vo svojej krajine akceptovať a musí skončiť. Slovensko v budúcnosti je pre mňa krajina, kde ľudia žijú nie vedľa seba, ale spoločne. Je to krajina, kde nezáleží na tom, do akých pomerov a v akom regióne sa človek narodí a každý má rovnakú možnosť chopiť sa svojej príležitosti a žiť taký život, aký chce. Je to krajina, kde každý môže byť sám sebou a nik sa preto na neho nepozerá cez prsty. A je to krajina, kde si ľudia spoločne pomáhajú a kde štát pomáha všetkým ľuďom.